Dobrý deň. V tomto videu vám predstavíme pár praktických noviniek Nanocadu 26. Dostali ste veľký výkres a chcete pracovať rýchlejšie? Nanocad vám umožní otvoriť len určitú časť výkresu podľa zadaných kritérií, vďaka čomu môžete pracovať rýchlo a plynule. Pri tých najbežnejších činnostiach, ako sú úchopy, vám príde vhod napríklad zvýraznenie objektu, na ktorý sa úchop aplikuje. Alebo pri úchope referenčného bodu textu sa vám zobrazia vodítka okolo textu, na ktoré sa môžete prichytiť. Ďalej napríklad pri úchope rovnobežne sa vám zobrazí nielen rovnobežné vodítko, ale aj kolmica. K dispozícii sú aj 3D úchopy. Praktickým vylepšením prešli aj obyčajné tooltipy. V nich sa vám teraz môžu zobrazovať aj podvoľby príkazov, z ktorých si stačí pohodlne vybrať. Veľmi praktickou novinkou je aj náhľad na čistené objekty v dialógu pre čistenie výkresu. Ak pracujete často s cudzými výkresmi, určite uvítate možnosť bez otvárania tieto výkresy hromadne najskôr vyčistiť, opraviť, odstrániť proxy objekty a až potom začať s nimi pracovať. Posledná praktická vec, ktorú vám predstavíme v tomto videu, je možnosť kopírovať entity bloku bez toho, aby ste museli blok rozložiť alebo otvoriť v editore blokov. Nanocad 26 prináša kopec praktických vecí, ktoré vám spríjemnia každodenné činnosti pri práci s výkresmi.